Medzinárodný olympijský výbor prišiel s odporúčaním, aby ruskí a bieloruskí športovci mohli štartovať na olympiáde v Paríži. Bolo by to pod neutrálnou vlajkou, iba s tou výnimkou, že štartovať by teraz nemohli športovci s prepojeniami na ruskú armádu či tí, ktorí podporujú vojnu. Patria ruskí a bieloruskí športovci na olympiádu, hoci Rusko rozpútalo vojnu na Ukrajine? A prečo mnohí športovci dokola opakujú mantru, že šport a politika sa nemá miešať? Spýtam sa basketbalovej trenérky Natálie Hejkovej. Vítajte. Dobrý deň prajem. Ďakujeme veľmi pekne, že ste sa s nami takto aspoň na diaľku spojili. Pani Hejková, vy ste v čase, keď Európska basketbalová federácia po začiatku vojny vylúčila ruské kluby zo súťaže, povedali toto. Som rada, že to tak je. Môj názor je v tomto úplne jednoznačný a je správne, že tieto kluby neúčinkujú v súťaži. Máte rovnaký názor aj na ich účasť na olympiáde? Určite, pretože tá situácia sa nezmenila. Ten dôvod, prečo tie kluby a vôbec šport odišiel nie zo sveta, ale určite z Európy, tak sa nezmenil. Takže ten názor sa tiež nezmenil. Vy by ste ich tam teda nepustili? Ani Rusov, ani Bielorusov? Nie. Pretože keď už, tak podmienky majú byť rovnaké. Ukrajinskí športovci mnohí vôbec nemôžu športovať, nemajú ani kde. Športoviska mnohé sú zničené a mnohí sú v armáde, bojujú, bránia svoju vlast. Nemajú také podmienky, ako majú Rusi, ktorých sa to vlastne ako keby netýkalo. Vy rozumiete tomu vajataniu Medzinárodného olympijského výboru? Veď to sú mierové hry Pierre de Coubertina, keď sa nad tým tak zamyslíme širšie. Tak ako celé vlastne vzniklo obnovenie olympiády, tak v podstate olympiáda už má aj tristnú skúsenosť s propagandou. Napríklad v 36. tie známe fašistické olympijské hry, ktoré organizoval Hitler v Berlíne a naozaj vtedy to využil Hitler ako príležitosť na šírenie fašizmu a antisemitských myšlienok, tak nepoučil sa olympijský výbor? Alebo prečo takéto vajatanie podľa vás? Prečo? Má na tom veľkú zásluhu pán Bach, že takéto všelijaké vyhlásenia o tom, že politika a šport, že to nejde spolu a že niektorí by sa mohli zúčastniť. Samozrejme, že kolektívna vina je vždycky ošemetná vec, ale potom ťažko vybrať, že kto áno, kto nie. To zase, buď toto je plošne, alebo nie je vôbec nič. Rozumiem tomu, že tlaky zo všetkých strán sú veľké, ale zase to zopakujem, že proste tie podmienky nie sú rovnaké. A pokiaľ sa bojuje, tak tá olympijská myšlienka je veľmi, veľmi poškodená. A keď hovoríte o 36., to nebol len Berlín. Za olympiád, ja osobne som sama zažila v mojej športovej aktívnej kariére olympiáda v Moskve, kedy západné štáty kvôli Afganistanu nešli do Moskvy, alebo bojkot olympijských hier v Los Angeles, zase nešli socialistické štáty do Los Angeles pod zámienkou, že tam nie je bezpečné prostredie. Takže nie je to vôbec nič nové. Tá mantra, že šport a politika by sa nemala miešať, to teda neznieva len od pána Bacha, ale často aj na Slovensku to mnohí športovci alebo teda reprezentanti, manažeri klubov hovoria. Málo kto ale toľko mieša politiku so športom ako Rusko, nie? Ja som bola v Rusku, pôsobila som tam 3 roky a dobre viem, že tá politika v tom športe je. Keď som tam pôsobila, tak som si myslela, že je to také ešte pozostatky socializmu, ktorý tam bol oveľa dlhšie ako u nás. Zhruba z nejakých 70 rokov sa takýmto spôsobom žilo. Aj u nás nakoniec za socializmu tá politika zasahovala do športu. A v Rusku to pokračovalo ďalej. V halách boli obrovské bannery, kde bolo jediná Rasia, čo je vládna strana. Tam boli vždycky na zápasoch boli ľudia z vojenských kruhov ovešťaní všelijakými vyznamenaniami a podobne. A
To, čo u nás za socializmu bolo, že ten športovec robil obrázok o tom, aká sme úžasná krajina, lebo máme takých a takých športovcov, tak to v Rusku bolo úplne bežné. Máte nejaké vysvetlenie, prečo, neviem, ako to je v iných krajinách, ale na Slovensku sú mnohí športovci alebo manažeri alibisti a hovoria, že toto nie je ich téma, že oni teda len ten šport. Aj mnohí kolegovia zo športových redakcií hovoria, že keď vôbec sa len náznakom spýtajú na nejaké takéto názory, že sa mnohí rozčúlia alebo odídu z rozhovorov. Prečo to tak je? No, pretože spoločnosť je rozdelená a keď niekto prejaví názor, tak tá druhá polovica, ktorá nezdieľa ten názor, tak sa do toho človeka pustí a predpokladám, že aj do mňa sa mnohí teraz pustia. A radšej strčia hlavu do piesku, ako by vyjadrili názor. Ale ono to nejde do nekonečna a ten názor treba občas povedať. No vlastne aj Slovenský olympijský výbor vyhlásil, že je to záležitosť Ruska, takže tiež sa k tomu nejako zásadne nepostavili. Ale poďme ešte napríklad k takej KHL. To je vlastne v podstate štátna liga, keď sa nad tým zamyslíme. A aj slovenskí hokejisti tam mali dokonca teraz vojenské dresy, v ktorých hrali zápasy. Dvaja ďalší hokejisti Liška, Húska priali armáde úspechy v jej plánoch. Hokejista Jaroš tiež v armádnom drese. A toto všetko rok po začiatku vojny. Mne sa zdá, že je evidentné, že ak ruskí športovci budú na olympiáde, tak sa asi tej ruskej propagande nevyhneme, nie? No, ja si to myslím tiež, že to tak bude, pretože to je ten najjednoduchší spôsob. V podstate sa to deje všade, že pri úspechu politici si volajú tých športovcov a idú na audienciu. Z jednej strany je to také nejaké ocenenie, ale z druhej strany tiež je to také ako svojím spôsobom propaganda, že zviditeľním sa pri tom úspešnom športovcovi. A tam je to v podstate neustále, lebo ako ste povedali, že v podstate je to taká nejaká vládna súťaž. Nechcem sa veľmi púšťať do hokejistov, pretože až tak do toho nevidím, ale stále ešte mám priateľov takzvané facebookových v Rusku a tiež sú aj oni takzvané rozdelení, aj keď tých kritizujúcich je veľmi málo. Musia sa samozrejme chrániť. Dokonca jeden priateľ, ten má adresu a narodenie niekde v Španielsku, aby mohol povedať svoj názor. Ale mala som aj takých, ktorí ma tak rozúrili, pretože vyložene tú vojnu podporovali a dokonca tvrdili, že Putin je ešte veľmi dobrý, lebo mal by pritvrdiť a mal by ich tam zničiť a pozabíjať a podobne. Takže ten nemám že úplný kontakt, ale stále ten kontakt ešte nejaký mám. A mám aj také svoje spomienky, pretože ja, keď som tam bola, ja som bola na začiatku 2000 rokov, A naivne som si myslela, že to Rusko, s ktorým mám určité vzťahy a korene nejaké tam, tak som si myslela, že ide sa blížiť k našemu nejakému typu demokracie. Ono sa to zdalo. Ale prvé také vytriezvenie z tej naivity mojej bola vojna v roku 2008, kedy napadli Gruzínsko a ja som bola úplne v šoku, že pri stole sme sedeli štyria a tí traja moji kolegovia všetci tú vojnu podporovali. Tá debata pokračovala tým, že som im vysvetlovala, že viete si predstaviť tak, ako vy ste prišli s tankami v 68. k nám, že čo to bolo pre nás, aká trauma, tak mi odpovedali, no a čo sa vám také stalo? Takže
To bolo taký moment, kedy som vytriezvela a zistila som, že to je trošku ináč, že stále to veľmocenské zmýšľanie tam je. Tak keď už sme pri tom vašom živote v Rusku, tak vy ste dokonca ako asistentka trénera získali bronz na olympiáde v Pekingu 2008 s ruskou reprezentáciou. V čom je ten ruský šport iný ako európsky? Musím povedať, že som bola veľmi prekvapená, ako mal ruský šport podporu. Tak, ako som povedala, že je to pre každý štát obrovské zviditeľnenie sa, keď má úspešných športovcov. A v tom tá podpora v Rusku bola nepomerne, ale doslova nepomerne lepšia ako u nás. Pamätám sa, že keď sme mali nejaké sústredenie, tak to bolo v najväčšom pohodlí, cesty súkromnými lietadlami, ale napríklad boli od ministerstva obrany. Takže ono to funguje asi takým spôsobom a myslím si, že aj dodnes. Zároveň som čítala jeden váš rozhovor, že keď ste trénovali v Moskve, tak keď ste chodili na tie výjazdy mimo Moskvy, tak tam niekedy boli vaše zverenkyne aj hladné. Tak toto naozaj fungovalo, tie kontrasty? No, to bol jeden taký prípad, ale to bol extrém. Pretože to bolo nepodarený veľmi výjazd na playoff, ani neviem, v ktorom roku to už bolo. Nebolo to až tak dávno, to bolo nejak okolo 15-16. A ten hotel nemal dobrú povesť. No a mysleli si, že keď prídu nejakí športovci, takže môžu ich oklamať takzvané. A fakt to jedlo bolo nejedlé. Pravdepodobne nejaké vymietli staré mrazáky. No a keď sme sa sťažovali, tak pani prevádzkarka povedala, tak vy nemáte radi asi ruskú stravu. Ale v tomto vôbec nebolo. Nakoniec jeden z našich činovníkov je povedal, tak to ochutnajte. Tak ona, nie, nepotrebujem, ja sa nie som hladná. Keď to ochutnala, tak sa podivila a hovorí, ale to je fakt nejedle. No a ono to bolo, to play-off bolo nakoniec na 3 zápasy, my sme sa tam ešte vrátili a už to bolo ďaleko lepšie. Dobre, a mimo tohto príbehu, tie kontrasty boli veľké mimo Moskvy versus Vidiek? Veľmi. V podstate, keď sa išlo do nejakého menšieho mesta, tak ja som vždycky hovorila, teraz uvidíte reálne Rusko. Moskva to je niečo úplne iné. Jekaterinburg je niečo úplne iné. A aj tí zahraniční športovci, ktorí tam fungujú, tak fungujú vo veľkej bubline. Oni ak nejdu sa prejsť po tých nejakých menších mestách, tak vôbec nevidia, ako tí Rusi žijú, pretože v Moskve alebo v Praku, som hovoril o Jekaterinburgu, on ten človek, ten športovec dostane zahraničný, myslím, dostane perfektný byt, dostane šoféra s autom. A vlastne ani nemá dôvod, okrem toho, že ide do dobrej reštaurácie, tak moc po tom meste nechodí. Takže sa mu zdá, že je to perfekt, ale ten život moc nevidí. Opäť vás zacitujem z rozhovoru pre denník N v roku 2017. Ľudia buď Rusko nenávidia, alebo ho nekriticky obdivujú. Keď poviem, že mám rada Rusov, tak sa to hneď zvrtne na politiku, ale pokiaľ ide o politiku, tak ich neznášam. To stále platí? Je to už 6 rokov od tohto výroku. Áno. Pretože fakt sú stále z tej politike taký nekritický. A keď som teraz nedávno jednému odpísala, že si cením jeho názor, že je trošku iný, a on mi na to odpovedal, ja nepozerám televízor ako ostatní. Že sú krmení tým televíziou, kde tá propaganda už fungovala za mojich čias, ale neskutočným spôsobom
tie hlasné trúby kremelské už fungovali vtedy a prvýkrát som si to tak nejak výraznejšie všimla, keď som sa dívala na nejakú debatu a zúčastnil sa aj okrem nejakých ďalších troch, bol tam Boris Nemcov. A pán Soloviev ho úplne zosmiešňoval, nenechal ho ani dohovoriť. A to bol taký možná taký niečo také prvé, keď som si hovoril, prečo takto. No a to ono to pokračovalo a pokračuje to dodnes. Aj si niekedy pozriete ešte teraz ruské správy a tú ich propagandu, lebo teraz sa to podľa všetkých ešte znásobilo počas vojny, práve tá propaganda ešte pritvrdili. A tí, ktorí hovoria po rusky a sledujú to, tak práve opisujú, že je to dosť zlé, alebo teda dosť aj zaujímavé pozerať. Tak niekedy si to pozriete? Už to nepozerám, lebo už na to nemám nervy. To už je tak ťažké pozerať. Moja sestra bola väčšia hrdinka, tá to ešte pozerala, aj keď boli debaty o Ukrajine ešte pred vojnou. Ale ja už by som to nevydržala, pretože teraz je to ešte, okrem toho, že je to propaganda, tak je to strašne nenávistné. Je v tom toľko nenávisti, že ozaj to je o zdravie. No a v súvislosti s tou vojnou ešte je tam aj taký nejaký osobný rozmer, pretože moja stará mama pochádzala z Chersonu. A Cherson je také mesto, ktoré dneska na Slovensku každý pozná. Ja vždycky si poviem, Bože, to vie, kde sú kosti tých mojich predkov, lebo je to tam úplne zničené, tá východná časť Ukrajiny. Keby som sa ešte vrátila späť k tej olympiáde a k tomu športu. My sme napríklad na olympiáde v Pekingu videli, že platili dosť prísne pravidlá na kritiku Číny a toho ich zriadenia. Dopredu športovcom mnohé vlastne tieto obmedzenia aj komunikovali. Viacerí športovci si dokonca nenesli ani svoje telefóny do Číny, aby ich nenapichli. Ako by sa mali teraz športovci v prípade, že tam teda tí ruskí a bieloruskí športovci budú zachovať? Lebo poznáme aj gesta Viery Časlavskej v 68., že človek vie aj nejakým spôsobom, nejakým gestom naznačiť svoj postoj, svoj principiálny postoj. Tak ak by tam tí športovci už boli, videli by ste radi, aby tam takéto postoje ako napríklad Viery Časlavskej boli? Ten jej postoj, to bolo niečo úžasné. Ja som už vtedy bola veľký fanúšik športový a vtedy to nebolo tak, že sa prenášali televízne prenosy boli zo športu také bežné, ako sú dnes. Ale keď sme videli jej gesto, tak to bolo pre nás taká obrovská sprúha, pretože sme nemohli nič robiť, pretože Československo za okupácie ruskej alebo sovietskej, lepšie povedané, nemalo takú podporu od nikoho a nemohlo sa postaviť, mohlo akorát sklopiť uši a mohli byť len takéto protesty, ako urobila Viera Časlavská. A obávam sa, že v Číne by to možné nebolo, že tam by to bolo ešte horšie v tom, že ja si spomínam, že keď sme prišli do Pekingu, tak od momentu, keď sme vystúpili z lietadla, tak nás neustále fotili. Neustále to bolo také, že si robili tváre, kto je kto. Pardon. No a že určite sa to nezmenilo, že naopak, že sa to ešte vystupňovalo. A keď je vo svete napätá situácia, tak urobiť nejaké gesto by bolo asi veľmi, veľmi, veľmi ťažké. Ale teraz budú v Paríži, tak tam asi im nehrozí, že by ich za to niekto zatkol. Tak chceli by ste to vidieť od niektorých športovcov, ak to nastane? Tam ich nikto nezatkne, ale ja dúfam, že nebude dôvod na to, aby také gestá museli robiť. Nestáva sa olympiáda viac biznis? V podstate dávame bokom ľudskoprávne mierové témy a vyzerá, že sú to teda najmä čisto peniaze. Napríklad bola teda olympiáda aj v Číne, mnohí proti tomu protestovali, videli sme futbalové majstrovstvá v Katare. Tak ako sa ten šport vlastne
posúva z tej mierovej pozície do tej biznisovej? To už som posunul dávno. Akorát teraz sa mi zdá, že tých peňazí v tom je ďaleko viac, pretože sú tie olympiády stále drahšie a drahšie. A nájsť mieru, ako a kde, bude stále ťažšie a ťažšie. Myslím, že aspoň trošku by mohlo byť poučenie, že do takýchto krajín problematických tie veľké podujatia nedávať. Toto že bola olympiáda v Číne, naposledy zimná, alebo futbalové majstrovstvo, to rozhodnutie prišlo ešte dávno. Teraz by si myslím, že to rozhodnutie dať takéto podujatie do týchto krajín, že asi by len tak ľahko neprešlo. Keď sledujem tú debatu športovcov, práve napríklad o kritike niektorých, ktorí hrajú v KHL, ale nemusí to byť len o hokejistoch vo všeobecnosti, vrcholoví športovci majú pomerne krátku kariéru a to býva ten hlavný argument práve pri tejto téme, že nemajú luxus 2-3 roky vypadnúť, pretože prosto vekovo sú obmedzení a naozaj majú kratší ten svoj pracovný príbeh. Ja sa priznám, že mne osobne sa to zdá alibistické, pretože v histórii našej krajiny máme aj ľudí, ktorí prosto radšej išli dokladať uhlie do kotolne, alebo mnohí dokonca sedeli vo väzení pre svoje nejaké demokratické princípy voči komunistom teda a komunizmu. Vy sa na to ako pozeráte? Som príliš prísna? Nie ste prísna, ale nie každý na to má, aby toto urobil. Niekto je schopný to urobiť, postaviť sa. Tých príkladov samozrejme je u nás veľmi veľa za socializmu. Mnohí museli opustiť svoju prácu a boli schopní tie svoje princípy držať a neodolať, teda odolať tomu, že dostanem ponuku, no tak keď podpíšeš súhlas so vstupom vojsk Varšavskej zmluvy, tak budeš šéfovať tú oddeleniu a keď nie, tak pôjdeš do archívu a tam budeš ukladať papiere. Takže je to ozaj na každom, ako vnútorne je schopný sa pobiť, alebo nie. Ak by som aj trochu odbočila od témy, zhodou okolností som minulý týždeň videla českú fotku, ktorú zverejnila Národní sportovní agentúra s popisom, že prebehlo stretnutie zástupcov všetkých kolektívnych ženských športov. Neviem, či ste tú fotku videli, ale sedelo tam 16 ľudí a z toho boli iba dve ženy, ktoré boli zástupkyne ženských kolektívnych športov a sedelo tam 14 mužov. Priznám sa, že teda ako niekoho, kto nejako hlboko nesleduje šport, ma to teda dosť zasiahlo, nepripravenú a šokovalo ma to. Tak ako maskulín a mužský je dokonca ešte aj ženský kolektívny šport? Ženský kolektívny šport, no ono je to tak, že do istého času ešte aj v tých ženských kolektívnych športov tí šéfi všetci boli muži. A je logické, že takúto fotku aj uvidíte, pretože tréneriek je málo a vôbec nejakých generálnych manažériek, to ani neviem vôbec, že by niekto takéto niečo bolo. Národný tým zväzom športovým väčšinou šéfujú tiež muži, tak to je normálne. A čím to je, že ani v tých ženských kolektívnych športoch nie je veľa trénerok, ženských trénerok a nie je veľa presne tých generálnych manažerok, o ktorých hovoríte? No, bolo to takto stále doména mužská. Pomaličky sa to mení. Ja práve, že som vtiahnutá do programu Medzinárodnej basketbalovej federácie, ktorá má program na také ako ne, že vyzdvihovanie, ale hľadanie ženských trénerov a je to taký mentoring program, už je to druhý rok po sebe a sme dve ženské trenérky v Eurolíge, ktoré si na tú jednu sezónu zoberú dve mladé trenérky, ktoré potenciálne by mohli byť dobré a
A oni sa s nami radia, prípadne prídu na nejakú stáž. A takýmto spôsobom nenápadne sa snaží tá naša basketbalová federácia zatiahnuť tie ženy do trénerstva. Ono to nie je jednoduché, pretože tie podmienky sú stále rovnaké. Ten šport znamená strašne veľa času pri cestovaní, takže stále je tá žena preč. A keď by chcela mať rodinu, tak neviem si to dosť dobre predstaviť. A väčšinou je to tak, že buď to skončia kariéru a chcú pokračovať v tom basketbale, alebo trénujú deti, pretože tam majú vlastné deti. Ale myslím si, že sa to zlepšuje a už napríklad v Eurolíge nie som jediná ako po dlhé roky, ale už je tých žien v Eurolíge viac. No vy ste vlastne taká priekopnička, to muselo byť asi dosť náročné, nie? Som priekopnička, ale našťastie ja som z toho nikdy nemala nejakú traumu a nikdy som si to nejako nevšímala. V mnohých rozhovoroch som to už hovorila, že na začiatku, keď som začínala, tak si ma vôbec nikto nevšímal, pretože nikto nepredpokladal, že ja som trenérka, ale môj kolega, tomu podali ruku a na mňa si nevšimli, že ja neviem, že som priniesla dresy alebo čo. No ono sa to postupne samozrejme menilo. A je a pravda aj to, že toto také nejaké podceňovanie alebo vôbec nevšímanie si, že na začiatku trénovania nám, keď som bola v Ružomberku, vynieselo nečakanú aj bronzovú medailu z Československého šampionátu, pretože si myslím, že super nás alebo mňa totálne podcenil. Takže sa to dalo aj využiť. No a ono sa to postupne menilo a dnes si myslím, že vôbec nikto sa nezamýšľa nad tým, že či je to žena alebo muž, ale proste ide, vie alebo nevie. Rada počujem, že sa to teda posunulo k lepšiemu. Ak by sme to mali zakončiť ešte našou vlastne primárnou tému, a to je olympiáda. Ako si myslíte, pani Hejková, že to dopadne? Lebo teraz to tak vyzerá, že vlastne nikto nie je spokojný, ani tí, ktorí sú za to, aby Rusi športovali, ani tí, ktorí za to nie sú. Bolo to také trochu alibistické rozhodnutie Medzinárodného olympijského výboru. Uvidíme, ako to dopadne. Ešte máme čas, ale môže to dopadnúť aj tak, že mnohé štáty neprídu na tú olympiádu. Viem, že Estonci to už avizovali. Aký je váš tip? Ako to skončí? Nemôže to skončiť dobre, pretože dobre to môže skončiť len tým, že sa Rusko stiahne z Ukrajiny a skončí sa vojna a bude mier. Vtedy sa to skončí dobre, ale keď sa vojna neskončí, tak vždycky bude niekto ublížený. Rozumiem aj tomu, že tí ruskí športovci športujú, pracujú a nemôžu ísť na olympiádu a rozumiem aj tomu, že niekto odmietne s nimi súťažiť. Ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas, že sme sa mohli takto spojiť. Basketbalová trenérka Natália Hejková, ďakujem. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale aj naše videá, najlepšie urobíte, ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné. A ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denníka SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.